Ja rozmýšľam, No chlapi, čo si dám ešte. tak ideme teraz takú zaujímavú hru. Miky s Rybom idú Prosecco, proti Hardom. Poďme Hralové, ja už vypijem Prosecco zase. Proti Hardom. Majú limit Super Weapon, majú $20,000. Takže... 5 Hardov, dobre. Dáme Tam observer si. a oni zatiaľ spravia jedno promo video na náš kanál. Dobre, no, tak som zvedavý teda. No toto bude... No dobre, ideme. Neideme, nedal accept. Do. Dal? Ja vidím, že by nedal accept. Dal. Počujem, dúfam, že to pôjde, že to zase nebude robiť kraviny. Dobre, no, tak toto bude zaujímavé. 5 Hardov. Dobre, no. Pekné. No dobre, chlapi, tak ja vám môžem povedať ostatných, vy vlastne ich nevidíte, že? Nie. Ja dávaj 5 bágrov dokopy. Chcete, poviem vám ich? Aj? No, Miško voči tebe je demoličný, Dobre. Milánko voči tebe je obyčajný Američan, No. Milánko vzadu máš potom Číňana obyčajného za ním No, tak to a som Mikinko, ty máš to oranžového demoličného a za ním je obyčajný Číňan. Počkaj, bolo ich 5? A kde máte toho 5. za Riťu? No, však to sme tam. Tankového. To máte jedného takto za Riťu? Aj. No to je tankový, Milánko za tú prdelu. To je poradu, však proti Super Weaponovu je to dobré. Ja ho porad zakrojím. Bring on the scaffolding. Job for me. Ten oranžový sa najrýchlejšie rozlieza. Made in the US of A. Ja ho tuto zakrojím. Tak to hneď vežu. Ten oranžový sa najviac rozlieza. Ja mám porad 4 veže rozestávania naraz. Hned. Hned. Ja 6. Yeah. To je dobré. Good area. Milánko, Gatling, ty ide rovno na ťaženie, aby ti zastreľoval činóky. To nebude. Yeah. No akože nie, už ho robí. To nevadí, to nemôže tam dostať. No niečo som sa hore nenastahoval. Zelený sa nasťahoval už do stredu. To je prúser, že hore som sa nenastahoval ešte. Ale zelený je blíž, ten čo je predtým. Rafinérky, Miky, dobre? Je ich tam veľa. Jasné. Milánko, teda Miky na ľavej strane ti tam ten oranžový vôbec nejde. Je tam úplne prázdno. Pičo, on už tu cupí tak kokot Oni panák. sa tlačia do stredu, obidvaja. Kokot už mi tam cupúta. New construction. Idem ja pre toho, počkaj. Bring on the scaffolding. Ja mu napíšem Wanna make some či improvements? no. Yeah. Any more projects? Bug it up. What's the story? On the job. Humvee here. Oh, be careful Army's now. elite. Rally point confirmed. Miky, musí sa vysunúť tam. Aha, dobre, ty si tam, dobre. OK, ja som tam ešte len... Getting to work. Tam ešte len kurva prichádza. Getting to work. Keep 'em busy. Made in the US of A. How about a lift? Čo mám Keep peniaze? chain. Got room for five. Mám peniaze. Obsádza. Special forces here. Ready for action. Ja už berem rafinérky. Special forces here. Keď si zeberieš ty Milánko, ty tam 4... nikoho nemáš ináč. Pred tebou nikto není, Milánko, na tej pravej strane. Mikinko, tebe idú dvaja škodpy. No to je nič. Laying the foundation. Kurva, Ale elektriku. stredom sa začínajú tisnúť, a to sú len panáci. Kurva, elektriku. Ale vzadu Nemám tých hajdekrov. New Do piče, ty som mi construction. dal. Ty si. Pičo, ja nemám peniaze na elektriku, ty kokot ma vypne. Sounds Jebne ma. Milánko, na boku ti nerobí báger. Ja potrebujem elektriku, kde je elektrika? Kde je báger do piče? Let's build. Made in the US of A. Idú na vás, Milánko, To dozadu. nič, v poriadku, ja som ich vypal, Mirko. Vidíš to, sleduješ to. Army's elite. Head now. Special forces here. Ale riad tú väžu. Však uriadu. Nevriadíš, ten druhý není vypatý. Army's elite. Always prepared. Pozor, teraz ich riad, ale tú väžu preklikávaj a on nás vypne viacerých naraz. Preklikávaj ich. To je už je dostávaná. Pozor, ten Job ohnák. for me. Ten ohnák. Any more Bohatstvo projects? Milan. Však ti to likviduje. Však celý čas vyprávaš. Ja aj tú druhú, kurva! Ježiš, ty si pacient. Aj ten zadný tank. Ježiš, tak kde si ty, čo ty robil preboha? Čo si deti klikal, čo nikto nebol útok? Pozor, stredný tank sa... Nie, daj tam nejaké jednotky. Ty koko, to je v piči. No, Mikinko, choď mu dále. Do piče, vniebla mi veža! On to tam poslal. A máš tam váger, stavaj. Ježiši Kriste. No do piče. To je Celý prúser. čas ti hovorím, vypínaj to, kúkal som hneď, čo Ja som nevedel, že tečí hore, či dole, či Ale téma však sa vypína. kúknem, kde sa bojuje. No do piči, skúra. Čo sa stalo? Rozjebali ma. Hore na vrchu potrebujeme ťa rýchlo, Mikinko, musíš ísť na samý vrch. Ale ja nemám velice, čo ešte?
Laying the To foundation. piče Milan, skurvenej. daj bagre. Vy naklikaj 3-4 bagre. Rýchlo naklikaj 3-4 bagre. That one's done. They're attacking our Pozor, base. idete po elektráreň. Doma vyrába jednu elektráreň. Bucket up. Milánko, hen máš bager, nevyrábaš Direction. O piče, vyplova. Dobre, strieľaj sme. Hotové, to vybavené. Nie tam, tuto máš ešte. Ja viem, vyrábam, ja ho vyrábam. Ale ne, klikni sem, rýchlo sem klikni. Sem klikni. Have a job for me. Ale jeden ho vyrába. To, vidíš, už mi zažlo. To máš, pozri sa, tu máš krásny Ja viem, ale vyrábam elektriku, však už mi zažlo. Ale tento nerobí nič. Sem sa klikni, nerobí tento nič. Let's build. That one. Celý čas ti hovorím, že nič nerobí. Do piče, jak ma rozjebali, jak srago. No však, lebo... Dobre, na samom vrchu Milan Bager rýchlo pošli. A dva rovno, na vrch. Base is being attacked. Zo stredu, z domu pošli dva bagre do stredu medzi vás. What's the story? Keep him busy. Mikinko tam má síce už tunel, ale to nepomôže, jestli on zautočí. Milan, on ide z domu do toho stredu. Na ten bok, riad to tam. Teraz tam stávaš. Vidím, však to o tom ide. Ale riad tú väžu, aby vypínala naraz viacerý. Áno, však vidím. Neriadiš to. Riadím to, Miro, riadím to, klikám to o dušu do piče. Milan, na jedno vystrelenie, ja dokážem na jedno vystrelenie. Nejde to, ja na to klikám. Daj sem, ja. Aha, ja na to klikám, aha, pozri sa. Kliknem sem, To a... nie tak, to sa tak nerobí. Ja si na to vypnem. Koľko, že on tam poslal 20 tankov, čo ty jebe, povedz sa, čo tam mám. Koľko zrovna tankov je. No, že sa tam zapkali, to máš tu jednu. Však ja to Dobre, dal ten do toho. No dobre, no nič. Myslel, že to pôjde. They're attacking our base. Mikinko, ježiš, ty na to... Ukážem vám, no nič, poďme do toho. Môžeme to vypadniť. Nie, Ja už som zmizel. na boku. Ja už som zmizel už. Ale ja vymažem tohto tankového. Milano ho vymaže, ty sa tam drž doma, doma stavaj, Milánko, vyrob bagre. Bagre a Mikinko to drží zatiaľ. No ja mám tiež nalety, ja mu tam pošlem, Milan ale ide k mám tebe 3. 20 Battlemasterov z boku. Milan, rob tie veže doma. A bazukáčov narob doma. Máš doma bagre, daj stavať veže, dela. Yeah. Bring on the scaffolding. Daj rýchlo, doma stáva jedno vedľa druhého, to je jedno vedľa druhého. Zakúkaj bazukáčov ešte. Our base is being attacked. Ale nerobia ti tie bagre nič. Lebo ma aj likviduje, jak žiadosť nábyt. Ale oni nič nerobia. Koľko 22 na Bazukáčov nevyrábaš, bazukáčov. Aký to musíš prísť k Milanovi domov, lebo iná... Ja mám 20 nástroj doma, Miki. Nové 20 ide doma. Nové 20. Milan, tých bazukáčov nech zastavia a strieľajú. Oni utekajú z dolici. Nech zostávajú pred tú výrobňu, nedávajú preč. Nech vystrelí, lebo ti ho prejde. On ti ho prešiel. Ten Battlemaster nemá nič. Pred tú výrobňu nič ho nemá už. Mikinko, pomôžeš tak ľahko Milánko. Ja no aj vybuchnem. Už máme hlavnú budovu v dolici. Kde máš bagre? Milan, máš bagre? Už to môžem vypadať. Ja už nemám bager. Nemám bager. Dobre, no tak teraz to... Kokos, tak toto jak má... No, lebo tam bol ten tankový. Milanko, chyba bola tá, že ty si nesledoval tú väžu, keď som ja hovoril. Ty si niekde inde... Ja som vypínal hornú väžu. Ty kokos. Do rici. No dobre, skúsime ešte raz. No dobre, no tak toto asi ste prehrali. No dobre, dáme 4 znova. To ste asi prehrali.